dačo potiahol z obchodu a skade tade a že teraz robí zabezpečovacie systémy. No to som si tak zapamätal dobre. Takže vďaka Bohu, že Boh mení veci. A tešíme sa, čo má Boh pripravené skrze Mišové ústa, srdce a myseľ. A všetky deti pozývame na besiedku. Mišo, dám ti aj stojan? Dám ti stojan. Jazda. Počujeme sa? Ďakujem, Beato. Tak môže byť? Výška môže byť? Veľmi dobre začal, veľmi dobre. Ďakujem ti. Už sa mi tá Biblia nejako rozpadáva. Pomôžme sa najprv. Ďakujem ti, Otec môj nebeský, za to, že si milostivý a ľutostivý k nám, že si dlho zhovievajúci. Aj dnešný deň si nám dal milosť, že môžeme tu stáť, môžeme sedieť, môžeme teba vzývať a môžeme s tebou žiť. A ti ďakujem, že si nás vytrhol, že si nás vybral z väzenia, že si nás, ty, Ješua, zachránil, vybral zo žumpy, zo špiny, z fekálií, si nás vytiahol, umyl si nás, obmyl si nás svojou svetou krvou, odial si nás tvojim svätým ruchom, ktorý je belší ako sneh a posadil si nás po pravici svojho Otca. Tam my sedíme spolu s tebou. Ja to ďakujem, Ješua. To je niečo, čo ja neviem uchopiť, čo je také veľké, také mocné. Ja ti ďakujem za to, že nás tak miluješ a že si nám nechal tvoje slovo, aby sme nezablúdili. Ja ti ďakujem, že ty si Ješua naše svetlo, že ty si svetlom našej nohe, že aj keď my blúdime alebo máme hmlisté predstavy, ty si stále blízko vedľa nás a stále nám ukazuješ tú cestu. Tak ja ti ďakujem za to. Tak ďakujem Beatom, že mi dali možnosť niečo povedať. Vám poviem úprimne, keď som sa dozvedel, že aký je dátum, tak Otec nebeský mi všetko z rúk zobral, čo som mal nejaké témy a povedal mi, že dám ti inú tému. A ja som už tak bol pripravený na niečo iné. A postupne, ako išli týždne, tak mi ukazoval nejaké veci v Božom slove a ukazoval mi moje srdce a ukazoval mi, aký ja mám s ním vzťah. Môžeme si, kto má Božie slovo, si môžeme otvoriť Lukáš 15, 11. Budeme čítať taký trošku dlhší úsek. 15, 11. A povedal, nejaký človek mal 2 synov a mladší z nich povedal otcovi, otče, daj mi pripadajúci podiel imania, a on im rozdelil majetok. A po nie mnohých dňoch zhromaždil všetko ten mladší syn a odcestoval do ďalekej krajiny a tam rozmrhal svoje imanie žijúc prostopašne. A keď potom všetko strovil, nastal veľký hlad v tej krajine a on začal trpieť núdzou. A prišiel a pripojil sa ku ktorému si z občanov tej krajiny a ten ho poslal na svoje pole pás svine. A žiadal si môcť naplniť svoje brucho mlátom, ktoré žrali svine, ale mu ho nikto nedával. No potom vstúpil do seba a povedal, koľko nájomníkov môjho otca má hojnosť chleba a ja tu hyniem hladom. Vstanem a pôjdem k svojmu otcovi a poviem mu, oče, zhrešil som proti nebu i pred tebou, takže už viacej nie som hoden volať sa tvojim synom. Učiň ma ako jedného zo tvojich nájomníkov. A vstal a prišiel k svojmu otcovi. A ešte keď bol ďaleko, uvidel ho jeho otec a bol pohnutý milosrdenstvom. A bežal a padol mu okolo krku a boskaval ho. A syn mu povedal, oče, zhrešil som proti nebu i pred tebou a nie som viacej hoden volať sa tvojim synom. Vtedy povedal otec svojim sluhom, vynieste rýchlo to prvé ucho a oblečte ho a dajte mu prsten na jeho ruku a sandále na nohy. A dovedte to krmné tela a zabite a jedzme a veselme sa. Lebo tento môj syn bol mŕtvý a ožil. Bol stratený a našiel sa. A začali sa veseliť. A jeho starší syn bol na poli a ako tak išli a priblížili sa k domu, počul hudbu a kolotance.
A zavolajúci ktorého si zo sluhov, vypytoval sa ho, čo sa tam deje. A on mu povedal, tvoj brat prišiel a tvoj otec zabil to krmné tela, že ho zdravého prijal. A on sa nahneval a nechcel vojsť. Vtedy vyšiel jeho otec a prosil ho. Ale on odpovedal a riekol svojmu otcovi, hľa, tak mnoho rokov ti slúžim a nikdy som nepristúpil tvojho prikázania a mne si nikdy nedal ani len kozľa ťa, aby som sa poveselil so svojimi priateľmi. No keď prišiel tento tvoj syn, ktorý so smilnicami prežal tvoj majetok, zabil si mu krmné tela. A on povedal, dieťa, ty si vždycky so mnou a všetko moje je tvoje. Ale veseliť sa a radovať sa patrilo, lebo tento tvoj brat bol mŕtvý, ožil, bol stratený a našiel sa. Ja toto podobenstvo nazývam nie marnotratný syn, ale podobenstvo o dobrom otcovi. Takého máme my Otca v nebesiach. Si všimnite, čo sa tu dialo. Presne to, čo my robíme. Či sme veriaci alebo neveriaci. Rozhodujeme sa. Prečítame si ešte jeden úsek z písma, ktorý je trošku odlišný, ale povieme si paralelu. Je to 1. Mojžišova 2:9. A Hospodin Boh dal, aby vyrástol zo zeme všelijaký strom žiadúci na pohľade a ovoci dobrým na jedenie a strom života prostred raja, ako aj strom vedenia dobrého a zlého. A potom verš 16. A Hospodin Boh prikázal človekovi a riekol, z ktoréhokoľvek stromu nejakého budeš slobodne jesť, ale zo stromu vedenia dobrého a zlého nebudeš jesť, lebo toho dňa, ktorého by si jedol z neho, istotne zomrieš. Aký to má súvis s obidvoma staťami z písma, je to, že Boh, keď stvoril človeka, mu dal slobodnú voľu. My máme slobodnú voľu sa rozhodovať. Tu nám jednoznačne už v Edene Boh vysadil ten strom. Viete, ja som počul všetké možné herézy, že ten strom vysadil diabol a diabol ho pestoval preto, aby Adam a Eva mohli padnúť. Nie, tu je jednoznačne napísané, že on ho vysadil, Boh ho vysadil ten strom a preto, aby my sme mali slobodnú voľu. Keď by tam neboli žiadne iné stromy, iba tie stromy, ktoré sú dobré, my by sme nemali možnosť rozhodnúť sa. My sa vždy, každý jeden deň rozhodujeme, čo a ako budeme žiť. Rozhodujeme sa, môže v vážnych veciach, menej vážnych veciach, ale Boh nám dal tú slobodu. Ja niekedy, keď sa modlím, hovorím si, Otec môj nebeský, by som sa najradšej zriekol slobody, aby si mi ty radšej povedal, čo mám urobiť a to bude správne, ako ja sa mám rozhodovať. Ale prečo nám nechal to rozhodovanie? Preto, lebo nás miluje. Nás vytvoril tak, stvoril nás tak, aby my sme ho milovali dobrovoľne. Aby my sme si ho obľúbili, našli a hľadali. Aby my sme tú slobodnú vôľu, ktorú máme, mohli uplatniť na dobré aj zlé. Veď jasne nám hovorí písmo, že predkladám ti, Boh hovorí, predkladám ti dobré a zlé. Vyber si dobré. Tam je napísané, že predkladám ti požehnanie aj kliatbu. Vyber si požehnanie. Čiže Boh nám dal slobodnú vôľu už ako stvoril Adama a Evu a Adam a Eva sa rozhodli svojou slobodnou vôľou. Aj keď ich Boh varoval, že ten strom spôsobí smrť, oni fyzicky nezomreli, zomreli duchovne. Si predstavte, ako boli oddelení. Si predstavte to, že Adam a Eva sa stretávali v záhrade s Bohom na úrovni také, ako nám sa aj nesníva. Na úrovni normálne ducha, duch a duch sa stretávali, ako my sa stretávame v modlitbách, chválach a oni sa stretávali stále. Neboli ohraničení žiadnym hriechom, ani žiadnym priestorom a časom a stále tak sa stretávali. A on im jasne povedal, že nebudete jesť z toho stromu poznania dobrého a zlého, lebo zahyniete. Oni sa rozhodli, že to urobia. Či boli oklamaní, alebo neboli oklamaní, mali rozhodnutie. Diabol, keď prichádza do našich najsampre prichádza do nášho myslenia, aby nás zmiatol, aby sme si zvolili jeho myšlienkové pochody a aby sme
zobrali toto, čo je od neho, čiže musíme rozlišovať, čo nám blúdi hlavou, alebo čo nám aké myšlienky nám prichádzajú. A im prišli myšlienky, aké je to prežiadostivé to ovocie. A nakoniec to skončilo tak, že ich rozhodnutie vlastne až do dnešného času ľudstvo znáša. Lebo sa rozhodli, že porušia to, čo im Boh jednoznačne povedal, aby to nerobili. A tento príbeh o dobrom otcovi je vlastne podobenstvo. Tamto bol príbeh ozajstný, živý. Podobenstva sú príbehy, ktoré nám ukazujú na nejaké fakty alebo na nejaké vlastnosti človeka. A tu takisto ten marnotratný syn, ktorý sa rozhodol, že on vie lepšie naložiť s tým, čo jeho otec mu má dať po smrti. Pozrieme sa na tú vec, ako to vlastne fungovalo v kultúrnom pozadí Židov. Keď niekto zo synov prišiel ku otcovi a požiadal si o imanie, o majetok, jednoznačne prehlásil, že jeho otec je mŕtvy pred neho. Čiže v tejto komunite, ako sa vtedy žilo, jednoznačne prišiel syn a povedal, si pre mňa otec mŕtvy, daj mi imanie a ja s tými peniazmi naložím lepšie ako ty. A otec mu tie peniaze dal. Keby toto sa naozaj stalo v Izraeli tejto doby, tak by boli nechcem povedať, že nejako prenasledovaní, ale aj otec, aj syn by neboli v milosti spoločenstva, lebo otec nemá čo vydávať synovi majetok, keď je živý, a syn nemá čo pýtať majetok od otca. Ale tu sa to stalo tak, ako náš otec nebeský s nami robí. Stalo sa vám niekedy, že ste niečo žiadali od otca a vedeli ste, že to nie je správne, ale vám to dal, aby vás skúsil? Prečo si myslíte, že sa modlíme, Otče náš, neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého? Čo je lepšie? Prejsť cez pokušenie, alebo aby nás zbavil zlého? No mne je lepšie, aby ma zbavil zlého, keď sa modlím. Keď mi Boh ukáže nejakú vec, ktorá je v mojom živote zlá, je pre mňa lepšie, keď sa toho zbavím a budem prosiť Boha o milosť, aby som od toho mohol odstúpiť, ako by malo niečo na mňa prichádzať, aby som možno, že ešte horko zaplakal, že vchádzam do nejakých vecí, ktoré sú zlé. Ale on ten marnotratný syn, on do toho vošiel, lebo tie peniaze všetky strovil, premánil, jeho starší brat hovorí, že s prostitútkami. Nakoniec tam došlo k milosti, že si spomenul, že u môjho otca je dostatok chleba, že tí nájomní sluhovia majú viac ako vlastný syn. A tak prišiel k svojmu otcovi. A to je ďalší faktor, ktorý sa v Izraeli nevidel. Že by otec vyšiel v ústretí niekomu, aby bežal. To bolo nedôstojné pre otca. To bolo nedôstojné pre Žida, ktorý má nejaké postavenie a je tam patriarchát, a aby on behal za svojim synom a ešte za svojim synom, ktorý povedal, že si mŕtvý voči mne, a aby ho prijal. A nie, že ho prijal, on mu dal ešte 3 veci, ktoré symbolizujú. Povedzme si napríklad, čo symbolizuje obuv. Obuv symbolizuje to, že nie je viac otrokom. Otroci nemali obuv. On mu hneď dal obuv, že nie je otrokom, nie je nájomným sluhom, ale je jeho synom. A tak mohol k nemu prísť a otec sa potešil a boskával ho. Nebudem hovoriť o marnotratnom synovi, budem hovoriť o otcovi. O otcovi, ktorého máme v nebesiach, ako sa k nám on správa. Pozrieme si na to, že Otec nebeský, ako vytvoril, budeme rozprávať o Hospodinovi, aby sme sa stretávali aj s Otcom, aj so Synom, aj s Duchom Svätým. Boh, ktorý nás vytvoril a ktorý nám vdýchol život do našich nozdiev, sme mohli žiť na tejto zemi, nám dal aj možnosť slobodnej voľby a rozhodnutia. A my to rozhodnutie máme kvôli tomu, aby sme sa mohli rozhodnúť
na akú stranu pôjdeme. Neexistuje človek, ktorý ide svojou zlatou strednou cestou. Ide buď s Bohom, alebo ide proti Bohu. Ide so satanom. Proste my sa rodíme do diablovho kráľovstva. Rodíme sa tak, ako porušiteľní ľudia, ktorí nemajú slavy Božej a ktorí odstúpili od Boha a ktorí sú duchovne mŕtvi. Ale náš Otec láskavý je taký dobrý k nám, že neľutoval ani vlastného syna, ktorého on poslal v tých časoch, akých mal poslať, aby zomrel za naše hriechy a zomrel za hriechy celého sveta, a aby sme sa my mohli k nemu priblížiť. A všimnite si v tom príbehu, aký je ten otec, ktorý vyhovel tomu synovi, dal mu veci, ktoré mu spôsobili starosť a bolesť, ale nakoniec došiel k milosti k takej, že prišiel za otcom a otec ho z milosti prijal, urobil mu oslavu a je tu písané, tak ako u nás je to písané, že môj syn bol mŕtvý a ožil, preto nám je dobre veseliť sa. Otec nebeský nám ukazuje na to, že sme prijatí bez toho, či niečo robíme alebo nerobíme. Či nejaké skutky vytvárame alebo nevytvárame, alebo či sme v hriechu alebo nie sme v hriechu. On nás miluje stále, lebo nás našiel skôr, ako my sme ho poznali. Našiel nás zašpinených, hriešných, vybral nás von a tak nás potom umyl a očistil. Nie je to tak, že musíme my sa nejaké dobré skutky robiť vedľa neho. Si všimnite, ako to je s nami bolo, keď sme uverili prvýkrát. Uverili sme. Niekto nám hovoril o Ježišovi, niekto nám hovoril o Bohu, že je tu nejaká nádej, je tu nejaká cesta. Žili sme v hriešnom živote, ukazoval nám rôzne naše cesty. A ako ľahko nám bolo k nemu prísť, ako ľahko bolo k nám vyznať, že Ježiš, potrebujem ťa, chcem byť s tebou a nechcem takto viac žiť. Ale potom začal ten pravý boj. Lebo aj diabol sa snažil, aby sme sa naspäť vrátili tam, do tých ciest, kde sme boli predtým. Lebo diabol nedáva nič zadarmo. Pokiaľ nepríde silnejší hrdina a nezaberie to územie, ako bol Ježiš, diabol nič nedáva zadarmo. A tak, ako nás on zobral, k sebe ako synov, tak každý deň chce, aby sme my boli s ním. Každý jeden deň chce, aby my sme ho hľadali a nasledovali. Aby sme k nemu utekali a ako tento povedal, že zhrešil som proti nebu a pred tebou. My vždy máme Ježiša v nebesiach, ktorý sa za nás prihovára. Neexistuje vec, ktorá nás môže oddeliť od lásky Kristovej. Neexistuje. Nie je niečo, čo sa môže postaviť medzi nás a Boha. Jedine naše rozhodnutie, že budeme si žiť svoje rozhodnutia, svoju roztopáž, svoje zvyklosti, svoje pochybnosti o Bohu a toto budeme žiť, tak oddelujeme sa od Boha. On jednoznačne na nás stále pozerá a stále hľadá a nikdy nás neopustil. A preto je dôležité, keď prichádzame k nemu, my sa mu nemôžeme zapáčiť našimi nejakými skutkami alebo našim nejakým dobrým správaním. On sa rozhodol, že nás bude milovať. Už v Edene, keď nám dal slobodnú vôľu, aby sme sa my rozhodli pre dobré. Aby sme sa my rozhodli, že pôjdeme jeho cestou. A Otec nebeský jednoznačne nám ukazuje, že nám dal svojho syna, ktorý zomrel za naše hriechy na kríži a dal dostatočnú obetu za všetky naše
previnenia, za všetky naše hriechy, všetko, čo nás oddeľuje od Boha Otca. My máme možnosť rozhodnúť sa, akou cestou chceme ísť. Ako chceme poznať Boha Otca. Jedného dňa tento život na tejto zemi sa ukončí, každému jednému, a prídeme do najúčia svojho Otca. Ako ho už tu spoznávame, ako ho už tu hľadáme, ako ráno vstávame a pozeráme sa na neho. Ako ho hľadáme? Chceme ho spoznávať? Chceme k nemu prichádzať aj bez toho, že niečo potrebujeme alebo s niečím zápasíme? Milujeme svojho Otca. Milujeme Ježiša Krista a Ducha Svätého. Ja ľahko môžem povedať, že milujem Boha a mu dôverujem, lebo keď príde na lámanie chleba, vtedy ma potom uvidíte, že kde ja stojím a čo robím. Čo zo mňa vychádza a keď zatlačíte na moje srdce, čo z neho vyjde, či vám spadne kameň na nohu alebo niečo živé, niečo mesité. To je to, čo Otec nebeský chce. On chce s nami mať živý vzťah. Chce s nami mať to, aby sme každý jeden deň, každú jednu chvíľu s ním trávili čas, aby sme sa približovali, lebo on chce meniť naše srdce, chce formovať naše vnútro, nie preto, lebo on má z toho si dáva nejaké čiarky, ale preto sme ho vedeli viac a viac poznávať, aby sme mohli aj ľuďom okolo nás byť na pomoci k spáse. Viete, minule som počul takú vec, že z čoho najviac majú strach neveriaci aj veriaci. Tak z evangelizácie, hej? Neveriaci z toho, čo tam bude a veriaci z toho, že jak to robiť. Ale to nechcem také ako vtipky. Ide o to, že Otec nebeský túžobne očakáva, aby sme sa mohli s ním stretnúť. On nám beží dopredu, aby sme mohli my s ním tráviť čas. Otec, ten, ktorý neľutoval vlastného syna, ktorý sa dokonca, si pozrite starú zmluvu, keď si ju čítate, koľkokrát tam je zjavený Boh ako Otec. Čítajte si, hľadajte si to, ale v Novej zmluve sa nám ukázal ako Otec. Ukázal sa nám skrze Ježiša Krista, ktorý prišiel a reprezentoval Otca. Veď aj Ježiš Kristus bol smutný, keď mu povedali učeníci, ukáž nám Otca, tak dlho som s vami a vy ho nevidíte. A ja mám z toho taký strach, bázeň v živote môjho života, že keď ja s niekým rozprávam, či korešpondujem s tým, čo rozprávam a či žijem s tým, čo rozprávam. A Otec nebeský, ktorý je jediný pevný bod vo vesmíre, jediný pevný bod Hospodin, Otec, Syn aj Duch Svätý, lebo sú jedno, ja to neviem vysvetliť, ako to je, je to proste trojediná bytosť, alebo ako to môžeme nazvať. Stretávame sa, keď sa stretávame s Duchom Svätým, stretávame sa vždy na úrovni s Bohom, ktorý túžobne očakáva, aby my sme mu odovzdali srdce. Tak ťa prosím, Otec môj nebeský, aby si nám zjavil seba samého, aby to, čo si ty prinášal pre učeníkov, aby si ty to nám ukázal, aby si, prosím ťa, aby prišlo to poznanie teba, aby prišlo to zjavenie tvojho vnútra. Ja ťa prosím, aby sme hľadeli na teba, ako keď služka hľadí na ruky svojej panej a hľadáme to, čo máme urobiť, aby sme sa tešili a radovali spolu s tebou. O to ťa, Otec môj nebeský, prosím, nech to, čo v nás vypôsobuje to odmietnutie voči tebe, alebo ten strach sa priblížiť voči tebe, alebo
tá nehodnosť sa približiť voči tebe, alebo že sme si ťa vysnívali ako nejakú bytosť, ktorá má nejaké vlastnosti a určité vlastnosti nemá a máme ťa takto v mysli. Ja ťa prosím, aby si tieto veci ty rozdrtil v našej mysli, aby si to zmenil na prach, ako keď v kameňolome zoberú kameň a rozdrtia ho na prach a na štrk a už ten kameň nie je taký mocný, a keď na niekoho spadne, nič sa nestane. Tak ja ťa prosím, aby tieto veci, ktoré hatia k poznaniu teba a poznaniu približenie sa k tebe, prosím ťa, Pane, nech to všetko spadne. Nech spadne to zastretie, tá hmlovina, nech spadne z našich očí, z našich srdc, aby naše mysle boli otvorené. Prosím o otvorenie, aby si otvoril naše dvere poznania teba. Prosím ťa, vstúp do nášho vnútra, tak ako si vstúpil prvýkrát, keď sme boli možno v nejakom nešťastí a sme boli v beznádejnej situácii a sme vedeli, že nie je žiadna iná cesta, len toto je jediná cesta. Ja ťa prosím, aby sme aj teraz takto rozmýšľali o tebe, že ty si jediná cesta, že nie sú žiadne naše schopnosti, naše danosti alebo naše skúsenosti s tebou, že to nie je to, čo nás ženie dopredu, ale to je to, čo nás ženie dopredu, je tvoja láska a tvoja neunávne prihováranie sa Ješua u Otca, aby sme my mohli tu stáť, aby sme nezahynuli. Tak ťa prosím, Otec nebeský, za to. Otec môj, zmiluj sa nad nami, aby to, čo v našom srdci drieme, to, čo v našom srdci je a je tam uväznené, je tam zamknuté, je tam možno, že s nejakým kameňom pridlavené, aby to všetko poodpadávalo. Prosím ťa o tvoju milosť, aby sme mohli tvoje veci, ktoré prichádzajú k nám, tvoje povzbudenie, tvoju milosť, tvoju lásku, aby sme to mohli zobrať, aby toto v nás žilo, aby toto nás zmenilo, aby sme my navonok reprezentovali teba tak, ako hovoríme, ako sme vo vnútri. Prosím ťa, Pane, aby toto, čo je vo vnútri, aby z nás pretekalo von. Prosím ťa, Otec môj nebeský, nech veci, ktoré zaplavujú našu myseľ, a sú to veci starosti a špinavé veci, ktoré nám bránia, aby vytriskla tá voda, aby si, prosím ťa, vyčistiť tú studňu, ktorá je už tak dlho zanesená, kde nepriateľ aj my sami sme poznašali tam kamene v domnení, že toto nám pomôže. Prosím ťa, Otec nebeský, nech toto vyjde von. Nech vyjdú tvoje živé vody von, aby sme mohli my ako tvoj ľud, ako tvoja cirkev, niesť tvoju pochodeň, tvoj oheň a tak, aby sme mohli my dobývať ďalšie územia, aby ľuďom, ktorí sú v našom okolí, mohli sme byť svetlom a soľou. Prosím ťa, Otec môj nebeský, naplň naše vnútra tvojim olejom. Prosím, aby ten olej, ktorý stekal po brade Áronovej, aby stekal vo našom vnútri. Prosím o ten vnútorný olej, ktorý nemizne, ktorý je tam a ktorý sa nedá vymazať. Prosím o ten vnútorný olej, aby to v nás rástlo a aby sme ťa viac a viac, Otec môj nebeský, spoznávali, aby sme hľadali viac a viac tvoju prítomnosť a hľadali viac a viac teba, čítali si tvoje slovo a nasledovali ťa. Prosím o to, Otec môj nebeský. Tak ďakujem, Otec môj, že som dal slobodnú voľu, že sa môžeme rozhodovať pre teba. Že sa môžeme rozhodovať a môžeme ísť za tebou a môžeme kráčať v tvojich šlapajách. A tak ťa prosím o tvoju milosť, aby si veci, ktoré si nám dal do srdca, zasľúbenia a
možno nejaké prorocké veci, ktoré sme hlboko v sebe prijali, ale sa hanbíme to vôbec dať von, lebo hovoríme, že sme nehodní a že to my nemôžeme robiť a ty nás tak neprijímáš a máme ešte veľa času na to a rôzne iné výhovorky. Prosím ťa, aby tieto výhovorky popadali preč. Nech výhovorky, ktoré sú v našich srdciach, nech to zmizne. Nech tú živú vodu, ktorú ty chceš, aby sme my pili, tá živá voda, prosím ťa, nech nás zaplaví. Otec nebeský je veľmi dobrý a veľmi milujúci Boh. A túži aj dnešný deň, aby sme k nemu prinuli svoje srdce ako Ján ležal na hrudi Ježiša Krista. Tam oni pri tej večeri poslednej, oni nesedeli, oni ležali, lebo tak sa stolovalo vtedy, ležali. A on ležal na jeho hrudi. Tak to je veľmi pekný obraz toho, ako Otec nebeský túži po nás, aby my sme tak ležali na jeho hrudi. Aby my sme takto zotrvávali v jeho prítomnosti. Aby my sme takto boli tesne prítomní pri ňom. Mal som asi koncom decembra som mal také 3 sny a vedel som, že to je sen, v tom sne som vedel, že to je sen a som tak sa snažil ho zapamätať nejaké útržky, že aby som to mohol povedať rodine. A keď som sa zobudil, všetko som zabudol. Ale potom ešte o 6 ráno som zase zaspal, zase prišiel sen, zase som si to memoroval v hlave, že aby som to nezabudol, že také to je super a zase som stál, zase som to zabudol. A tak sme sedeli na raňajkách celá rodina a som im vlastne chcel porozprávať ten sen, ktorý vlastne neviem ani o čom bol. Ale tá prítomnosť Božia bola taká, že ja vám neviem povedať, čo to tam bolo, ale ja som normálne mal zmenené srdce. A keď sme tak dojedli, tak môj syn tam ešte zostal pri stole a pozeral na mňa, že čo mi je. A ja mu hovorím, synu, tak by som ti porozprával, čo som vlastne zažil, ale neviem, čo som zažil. Ale ja som nechcel z toho odísť. Ja som nechcel z toho odísť ani z tej postele, ani z toho sna. Ja som proste chcel tam byť s ním. A to je to, že nič mi neukázal, nič mi nedal a predsa som nechcel od toho odísť, čo vám neviem ani slovne povedať. A to je náš Otec, ktorý je tak dobrý a tak vyhľadáva našu spoločnosť, aby sme s ním boli, aby to, čo on chce nám dať, aby menilo naše srdce, aby sme mali to srdce plné jeho lásky a plné jeho očakávania. A ostatné veci sa nám pridajú, ktoré budeme potrebovať. A tak ja poznám Otca nebeského, ktorý chce byť stále s nami, chce, aby sme boli s nimi blízko a dovolil nám, tak nás miluje, alebo tak nám dôveruje, že nám dovolil, aby sme sa my rozhodovali. Aby sme sa my rozhodovali, kde pôjdeme, akou cestou, ako ho budeme nasledovať a kde ho budeme hľadať. Či naozaj v našich životoch mu dávame miesto a či naozaj tie veci, ktoré my teraz zápasíme s nimi, či sa rozhodujeme podľa toho, ako on. A ja si myslím, že veľa vecí aj v mojom živote bolo takých, kde dopustil Otec nebeský, aby som si urobil svoje rozhodnutie a nakoniec to skončilo úplne prázdnotou v mojom srdci. A dnešný deň je deň, keď Otec nebeský sa chce s nami stretnúť. Chce, aby sme sa my k nemu rozbehli, lebo on beží oproti nám. On beží a má vystreté najúčie a chce nás boskať, ako je to v tom podobenstve. A
Nenechajme sa oklamať tým, že sme nehodní. Nenechajme sa oklamať vecami, ktoré máme teraz v mysli, ktoré na nás útočia a nás určujú, že vtedy nás bude milovať Boh, keď tieto veci si poriešime. Alebo keď toto zvládneme, alebo máme nejaké tajomstvá, ktoré on vie o nich, ale my vďaka tým tajomstvám nevieme sa k nimi priblížiť. Môžem poprosiť kapelu? Ideme? Ešte chvíľku. A budeme sa dnes spolu tak modliť a kto chce, môže prísť dopredu. A nepotrebujeme povedať, že čo nás ťaží. Otec nebeský vie, čo nás ťaží. A nemusíme povedať jeden druhému, keď mu nedôverujeme, čo a ako zápasíme. Ale jednoznačne dnes vystúpme k nemu ako ten syn, ktorý chcel prísť k otcovi. Vystúpme dnes tak, ako synovia dcery, ktorí chceme mať s ním vzťah. Keď máš s ním vzťah, je to super. Keď vidíš, že niečo ťa určuje v tej pozícii syna alebo dcery Božej, nejaké okolnosti ťa určujú, tak poďme sa za to modliť. Poďme mu to dať, aby on mohol tie veci, ktoré už máme dlho v mysli, aby mohli popadať tie veci. Je dôležité, aby sme mali vzťah s Bohom. Je dôležité, aby sme mali vzťah s Otcom. Lebo potom sú už ďalšie veci. My sme bojovníci Božej armády. My sme vojaci. A potom ďalší level je, že my sme jeho sluhovia. Lebo tam jednoznačne Pavol hovorí sluha Ježiša Krista. Ale ako ja môžem slúžiť niekomu, ktorého som si nezamiloval? Ako ja môžem slúžiť tomu, ktorého nemilujem a nehľadám? Môžem mu slúžiť z nejaké poslušnosti, môžem mu slúžiť z niečoho, že mám nejaký prospech, hej? Že máme nejakú akože symbiózu, hej? Že nejako spolu nažívame, akože on má niečo zo mňa, lebo ja sa mu modlím a on mi dá, čo dáva. To tak nie je. Poznáte ten príbeh v Božom slove? Ako sa... No mne to teraz... No ja vám to musím nájsť. V Božom slove starej zmluve, keď bol niekto otrok, po 7 rokoch ho musel prepustiť. V židovstve bol taký zákon, že otrok po 7 rokoch musí byť prepustený ale ja to musím nájsť. Mne to nedá. Vieš, čo myslím? Áno, presne to. Ale je to dobré, keď to... No kto to nájde prvý? Exodus 21. To je dosť dôležité, to slovo teraz. A ja keď som sedel na mieste, mi Boh hovoril, že mi niečo dá. A neviem to nájsť. Exodus 21.
No, áno, tu je to. Čiže Exodus 21.1, ďakujem vám. A toto sú súdy, ktoré im predložíš. Keď si kúpiš hebrejského sluhu, 6 rokov bude slúžiť a v 7. roku vyjde slobodný daj mu. Ak vyjde sám, ak bol ženatý, vyjde s nimi jeho žena. Ak mu jeho pán dá ženu a porodí mu synov alebo dcery, žena a jeho deti budú patriť jej pánovi a on vyjde sám. Ale keby povedal sluha, milujem svojho pána, svoju ženu a svojich synov, nevídem slobodný, vtedy ho dovedie jeho pán pred Boha k sudcom a dovedie ho ku dverám alebo k podvojom a jeho pán prebodne jeho ucho šidlom a bude mu slúžiť navždy. A to je to slovo, ktoré je kľúčové. Keď milujeme nášho pána, si zoberte, vtedy sa ten sluha, otrok, sa rozhodol, že bude mať prepuchnuté bolec ucha so šidlom o veraje domu. Čiže veraje domu znamenajú, že bude patriť jeho ucho iba tomuto domu. Čiže on bude patriť so všetkým a bude poslúchať iba svojho pána. A je tam napísané, že si zamiloval, mne sa zdá, že to ešte niekde inde je napísané, že si zamiloval svojho sluhu. Hej? On ho miloval a on si zamiloval svojho pána. A teraz, ako je to s nami? Zamilovali sme si aj my nášho pána? Chceme mu odovzdať všetko, čo on nám dal? On nám dal veľa toho. A on nás chce, aby sme mu to dali. Otec nebeský nás miluje. Daroval nám všetko, čo mal cenné. Daroval nám svojho jediného syna, aby my sme nezahynuli. A túži po nás, aby my sme sa rozhodli a milovali ho dobrovoľne, láskou, ktorú on nám dáva, aby sme my mohli ďalej mať s ním vzťah, ďalej byť plný jeho a rozvíjať to svoje vnútro s ním. A kapela nám bude hrať a kto... Ste kapela, ste dvaja. A kto chce a vníma v svojom srdci, že vzťah s Bohom nie je na takej úrovni, ako by si predstavoval, alebo ako Boh hovorí, aby sme ho milovali celým svojim srdcom a svojim telom a silou, tak vás poprosím, keď chcete, môžete z miesta, keď chcete, môžete prísť dopredu a budeme sa modliť, aby to, čo je prekážkou, v chodení s Bohom, poznaní s Bohom, aby to popadalo. Lebo je dôležité, aby my sme mali s ním vzťah, živý vzťah a aby sme zakúšali každý deň jeho prítomnosť, jeho láskavý, milý dotyk a aby sme potom mohli byť ďalej údmi jeho tela, Kristovho a ďalej mohli fungovať v cirkvi ako jedna rodina. Svetlo
spievajú.